Na južnom Slovensku sa už do zlata farbia klasy obilia. Agronom Marcelovského družstva Ján Jalšovský vyšiel s predsedom do poľa. Veru, je čas začať. Prvý nastúpil Ján Bakulár, v minulom roku najlepší kombajnista v okrese. Nie, nebude tohto leta ľahká žatva. Opäť možno očakávať nepriaznivé počasie. Preto je treba ukončiť čo v najkratšom čase. Marcelovčanom prišli na pomoc kombajnisti z Moravy. Potom Marcelovčania pomôžu im. Dobrá úroda bude tohto roku. Nuž podľa príkladu Marcelovčanov vynaložme všetky sily za včasný zber úrody bez strát.